Mám tu vedľa seba ďalšie nové moderátorky. Dnes sú tu samé nové moderátorky, Katku a Teresku. A Katku by som poprosila, aby predstavila tohto psíka. Ako sa volá? Volá sa Raver. Raven. Raven. A ako na teba pôsobí tento psík? Ako sa ti páči? Páči sa mi, je milý. Dá sa do bytu dať iba. Nemôže ísť na dvor. Prečo? Utečie. Utečie. Aha, takže len do bytu. Ešte čo vieme o tomto psíkovi? No, je veľmi múdry, je šikovný, teraz aspoň tak vyzerá. Pôsobí na mňa tak príjemne. Je taký chutný, vyzerá tak chutne, je taký chutne chlpatý. A zaujímavé, že sa volá Raven, to je po anglicky havran čierny a on je biely, no ale hodí sa mu to, takže... Asi má aj zmysel pre humor, tým pádom predpokladám, že to meno si vybral sám. A ešte treba o ňom povedať, že je malinký, alebo je trošku starší? Starší je. Čiže sa viac asi hodí aj možno k takým starším ľuďom, pretože už je pokojný, nie je to také šišištenia. Hej.